Rada by som vám však predstavila svoj odbor potravinárska výroba. Na teoretickom vyučovaní získavame vedomosti o vlastnostiach a druhov materiálov a surovín používaných v potravinárskej výrobe. Učíme sa o technologických prístupoch a ako správne a hospodárne zaobchádzať so surovinami. Vdáme na bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci. Rozšírime si vedomosti vo všeobecných predmetoch a v oblasti jednoduchých pomocných prác v potravinárstve. Učitelia kladú dôraz na odbornosť, disciplínu a presnosť. Prax je pripravu, aby sme vedeli vykonávať základné činnosti vo výrobe a službách. Napríklad získavame nové zručnosti a poznatky o hygiene a sanitácie priestorov, strojov o rôznych zaradeniach. Týmto videom môžem aspoň niektorým uľahčiť rozhodovanie. Túto školu a odbor by som vám veľmi rada odporúčila.